Ďalej srdečne. Ježiš Maria, Vladino. Poďte ďalej srdečne vás vítam. Počúvaj, tvoj nezdolný optimizmus. To je nákazlivé, Vladino môj. Ja vás srdečne vítam. Ježiš, Vlado. Toto je moja pani manželka, ktorou ona mala veľkú túžbu sa zoznámiť s tebou. To je Sandra, toto je Vlado. Veľkú radosť mám, že vás poznávam. Ja veľmi, Vlado, sa na vás teším. Vítam vás, vreme všetky, poďte ďalej, tuto poďte. Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. No počúvaj, ale to dobre hovoríš, že koledníci. Koledníci, poďte ďalej. Vianočná rúža. Ďakujem. Počúvaj, a. Veľmi ďakujem. Vlado, do kapusnice. Pane Bože, to je škoda do kapusnice. Pani, prosím vás, tej mojej dcere položte tú rúžičku, tá si to zaslúži. Veľmi rada. Tá moja dcéra tak chcela dožiť 60 a zomrela v apríli a v novembri by ju bola oslavila. Ako dlho ste už sám? No takto, manželka mi umrela 21 rokov, syn 20 rokov, zať 15 rokov, družka 10 rokov a dcéra 3 roky, ako malé. Sonka moja, idú Vianoce. Modlím sa za teba. Aj tieto Vianoce budú smutné, lebo budeš mi veľmi chýbať, Sonik. Odpočinu ti večne, daj ti, Pane. A svetlo večne nech ti svieti. Moja zlatá Sonka. Keď vy prežijete vlastne deti, viete, to je niečo strašné. Vlado, vy ste bol partizán. Bílko, takto. Tak som dostal výcvik ako strelec z ľahkého gulometu a mínerský výcvik. Počúvajte to doslova a do písmena. Múzy zmlkli a začali rinčať zbrane. Zbrane, doslova Bílko. Samozrejme, hneď boli ranené, mŕtve krvi bolo, viete. Ja som počul tú minu, tak som si ešte hodil ruku, tak som dostal tú črepinu sem. To máte od vtedy? Áno, to mám pamiatku, hej. Tak pozri sa. My sme to urobili, aby dneska ľudia dobre žili, aby nepoznali hrôzy vojny, vieš, lebo tak to je to lepšie, vieš. Ako si pamätáš na Vianoce počas vojny? Partizánske Vianoce my sme mali veľmi smutné. Našou úlohou bolo zamedziť prestupu síl a prostriedkov medzi mestami Banská Bystrica a Ružomberok. Veliteľ našeho družstva, Jurko Tausek, vysokoškolák zo Žiliny, sa volal, ako začal ponáhľať. Hovorím, Juraj, nechoj! No samozrejme, vznikla prestrelka, my sme už Juraja chytili, už nejavil známky života, lebo to dostal cez srdce. A sme ho teda zobrali a u nás bol chudák 3 dni a potom sme urobili partizánsky pohreb. Čo sú pre teba Vianoce dnes? Sú zdrojom spomienok? Hlavne? Takto je to aj súhrn spomienok a vieš aj také niečo, že už asi tie budúce nebudem tu, už budem len v spomienkach. Čiže veľko to už je také, vždy som mal od jary takú túžbu ešte aspoň tieto Vianoce dožiť a už potom marec, poberaj sa starec, tak to už vieš, ako raz sme prišli, musíme vedieť, kedy odísť. To je zákon prírody, ja to tak berem, no, takže tomu sa nevyhneme. Správme si my spolu taký predčasný štedrý deň, také predčasné Vianoce. Ja. Ja si myslím, že nie je nikto povolanejší, kto by mohol tomuto národu spraviť taký ten pekný
vianočný vinš. Môžem ťa vám poprosiť? Teraz, keď sa blížia najkrajšie sviatky roku, Vianoce. Vianoce sú o láske. Vianoce sú tie najkrajšie sviatky roku, kedy majú ľudia k sebe bližšie. Želám vám všetkým, aby celý tento rok vám priniesol len samé príjemné veci. Predovšetkým vám želám veľa zdravia vo všetkých vašich rodinách.